Dovolte mi, aby som sa vám opäť po roku prihovoril pri príležitosti stretnutia s najstaršími občanmi Horce. Ďakujem vám za to, že ste prijali naše pozvanie a našim prvým dáčekom pre vás je vystúpenie detí do základnej školy v Tužine, ktorým odovzdávam slovo. Pani Angela Gražíková a pani Irena Krikorová.
Vám ďakujem za vašu celoživotnú prácu. Želám vám.